vám. Na poď. Marian, dostaneš? Chcel si? Nie, nechcel som. Poďte, vystúpte z vozidla, poďte. Pekne vystúpte z vozidla, lebo vyťahne vás. Stoj! Pekne, pomaličky. Kde zbadnete, dobre? Stoj! Tam. Stoj! Otočte sa, ideme tam skôr. Stoj! Poďte, pomaličky. Stoj! Roman, zahrám. Povězte ho víš, tak se houpá. Roman, vykaruj. Hej! Nešahá, pán, má. Au! Evo ten, čo? Odva rozprávate. Ja už môžem rozprávať. Au! Teraz vykonáme skúšku, dobre? To vy ste už nakedy? Rozbáte si na ústa, dobre? Rozbáte na ústa. Ja vás držím, nespadnete. Rozbáte na ústa, dobre? Rozbám mu na ústa, lebo tu bude maturovať po hodinu. Pán vodič, podrobíte sobiekovej skúške. Naučite sa. S jedným dýchom. Silno. Poriadne sa nadýchnite. Kúkať. Ešte fúkajte. Dobre. Dýchovou skúškou vodiča bolo namerané 1,49. Už skoro 3 promile. Tu sa chyte, au. Dobre. Tu sa chyte, no fajne, tu uvidíte. Tu sa sadnite, dobre?
stojíte, dobre? Ale nechám vy. No. Posledný krát vám hovorím, že tu... Normálne sa správať neviete ako človek. Ja sa neviem. Tak neviete normálne stať na jednom mieste, pekne tu na aute. Musíte tu chodiť hore dole. Ja neviem. Tak asi nie. No? Stojte normálne. No? Na jednom mieste normálne. No. Treba počkať trošku, dobre. Mali sadikovú skúšku. Môžem sa ťa spýtať, Prečo ja? že Ale... či si si vedomý, že si išiel opitý? Prečo si to išiel opitý? Čo? Prečo si išiel opitý? Nie, ja sa nepustím. Čo? Nie, ja. Pil si? Pil si? Nie, pil si? Prečo by som mal piť? No, pil si? Ty normálne nevieš fakt sa správať, všakže. Nevieš. Čo ma tu držíš? No, Čo ma tu držíš? no. Som ti povedal tu, že tu sa postav a tu bude stáť, dobre? Joj! No, nie ja. Dobre. Dobre. Budeš to potrebovať. Prosím ťa, čo sa to stalo? Povieš mi to na kameru? Nie, nepoviem. OK. Jak to bolo? Neviete náhodou? Tento letel do ňoho, on tu bol odstavený, tam bol na mojím okudnúť. A to s mojím oným. Ja nepôjdem do telky. Ja ne... Oni odišli preč. Ja som len to, čo som počul, že tu stal zaptavý, oni išli daje z hora a už len počuli buchať. Narazil? Narazil, tak vidíte. No. A potom? Som tu akože, tak potom nič. Vystúpil, sedel v aute a zavolali policiu, zadržali ho, kým prišli a